Spolu so mnou je dáma, ktorej tvár poznáte veľmi dobre, pretože je to jedna z najúspešnejších slovenských modeliek. Poznáte ju z televízie Joj, kde moderuje Top Star. A okrem toho, že sa volá Soňa Skoncová. Ahoj. Ahoj. Tak ono funguje taký ten predsudok, respektíve okolo krásnych báb funguje niekoľko predsudkov a napríklad to, že keď si modelka, si zároveň moderátorka, nemôžeš robiť nič iné a pritom ty robíš niečo iné. Okrem toho, že teda podnikáš, že máš svoje vlastné príbezky a tie krásne ňuňu veci, tak robíš dokonca ešte aj fashion management. Áno, správne, Miško. Venujem sa, keďže som sa venovala móde už tak dlho prostredníctvom toho modelingu, ktorý som začala robiť ako 15-ročná, tak nejak postupom času, nedá sa to robiť samozrejme večne, sa to tak nejako tá móda so mnou vždycky zviezla a v podstate spolupracujem teraz úzko so značkami, ktoré majú vlastne sídlo, niekoľko obchodov máme v jednom obchodnom nemenovanom centre a riadím ich v podstate a spolupracujem s našimi ambasádorkami, riešim sociálne siete a je to naozaj úplne iný pohľad, aký som mala vlastne doteraz. Takže ty si vlastne na druhej strane toho, čo si robila doteraz. Áno, presne. A okrem toho, že si pekná, tak zvládaš aj Excel. Áno, ale musela som sa ho naučiť. Čo teda ti závidím, pretože Excel je pre mňa krajina neprebádaná. Tak, bola aj pre mňa. A ďalší predsudok, ktorý sa tak šíri už dlhé roky okolo pekných dievčat, a špeciálne okolo dievčat, ktoré boli finalistkami Miss, je, že idú do súťaže, aby si našli bohatého frajera, čo je teda v tvojom prípade totálny predsudok, lebo ty si so svojím robím, ktoré inak za okolnosti spolu s nami. Koľko? 15? No, my sme sa o tom bavili teraz. 15 rokov sme spolu a budeme mať teda 16. rok v decembri. Čiže vlastne vy máte vzťah už na občiansky preukaz. Áno, presne tak. Je to neuveriteľné, to sa ani nezdá. Vieš, ono to tak strašne rýchlo ubehlo, že v podstate, ja neviem, my sme také soulmates. Sme sa proste našli v tej dobe ešte, kedy nebol internet. Okrem toho, že ste strašne zábavní. Áno, tu šaškuje teraz. Bola to krásna doba, kedy sme sa spoznali, musím na to povedať. A vlastne cez pokec? Nie, práve, že sme sa stretli normálne, že sme sa dohodli a sedli sme sa niekde vonku na diskotéke. A čakal potom to bol... s rúžou? Nečakal, v žiadnom prípade on nie je zase až taký romantik, ale bolo to také, tá iná doba proste, no. Mm-hmm. A tým, že som cestovala, naozaj veľmi často, tak keď som vyšla niekde na 2 mesiace a vrátila som sa naspäť, tak to bolo vždycky také, že sme si udržali aj tú takú vášeň v tom vzťahu, aj všetko, vieš, že bolo to také... Vy ste ešte zažili také, že dobrý tam môže ísť Sonia von? Presne, on zvonil mojej mamine proste cez League of Phone, tak to my voláme v Prievidzi, okay. Ja som Prievidžanka, a zvonilo, že či môžete teda pustiť Soniu von, takže tak tam musela som byť iba do 9. vonku a tak ďalej, bolo to dávno. To nechcem robiť na vás nátlak takto v živom vysielaní najpočúvanejšie slovenského rádia, ale Robert Prsten ešte... Tvári sa, že ma nepočuje. Dobre. Ako vždy. Je so mnou Soňa Skoncová. Mona a Mišo.